Tento rok bol pre všetkých mimoriadne desivý, pretože po celom svete boli zachytené šokujúce udalosti. Záhadné vzory, podozrivo vyzerajúce oblaky a bizarné úkazy, ktoré si nikto nevie vysvetliť. Priprav sa na tie najneuveriteľnejšie pozorovania oblohy roku 2025. 12. februára sa v meste Phoenix v Arizone objavilo ďalšie zvláštne pozorovanie, ktoré len prehlbilo sériu nevysvetliteľných javov tohto roka. Miestny svedok opísal, že ľudia si už zvykli na bežné tvary, gule, orby a klasické disky, natoľko, že ich tieto objekty prestali prekvapovať. Podľa svedka, ak by dnes chcelo niečo naozaj vyniknúť, muselo by sa objaviť v podobe, ktorá posunie hranice očakávaní. Tú noc sa na oblohe pohyboval oranžový obdĺžný objekt, jemne žiariaci, no nie spôsobom, ktorý by naznačoval, že potrebuje svetlo na navigáciu. Objekt sa pohyboval plynulo a pokojne, ako by sa rozhodol ukázať namiesto toho, aby sa skrýval v tme. Nevyzeral ako žiadne známe lietadlo ani dron, a jeho ostré, čisté hrany pôsobili ešte znepokojivejšie. Hurikán Melissa. Išlo o jednu z najsilnejších búrok, ktoré Karibik kedy zažil. 8. marca 2025 prešiel hurikán Melissa Jamajkou a Kubou s neuveriteľnou silou. Ničil všetko, čo mu stálo v ceste. Jeden z pasažierov v lietadle zachytil šokujúci moment priamo z okna. Pozri sa na tento neuveriteľný záber. Búrka sa tiahla kilometre ďaleko, ako obrovská stena temných oblakov pohlcujúcich horizont. Aj z takej výšky pôsobila jej sila desivo blízko. Odborníci neskôr vysvetlili, že búrky ako hurikán Melissa sú čoraz silnejšie v dôsledku klimatických zmien. Detroitský portál. Stalo sa to 21. augusta 2025, keď muž cestujúci mestským autobusom v Detroite pozrel von oknom a doslova zamrzol. V oblakoch sa objavilo oslepujúce biele svetlo, pevne zamerané na jedno jediné miesto. Hneď vedľa neho sa nachádzal tmavý, dokonalý kruh, ktorý vyzeral ako otvor. Rýchlo vytiahol telefón a všetko začal nahrávať. V komentároch pod videom sa strhla lavina reakcií. Ľudia tvrdili, že videli to isté aj oni. Niektorí dokonca tvrdili, že podobné momenty sú dôkazom, že svet funguje ako obrovská simulácia, takmer ako Truman Show. Prasklina na oblohe. Toto pozorovanie bolo zaznamenané len pred 2 dňami, 6. decembra, a ukazuje niečo neuveriteľné. Vyzeralo to ako glitch v Matrixe a bolo zachytené v Kalifornii. Presné miesto však nebolo uvedené. Na oblohe sa objavila obrovská prasklina, podobná prasknutému sklu. Najšokujúcejšia však bola temnota, ktorá sa nachádzala za ňou. Vyzeralo to ako poškodená filmová kulisa. Lenže toto bolo zachytené v reálnom živote. Záznam ešte musí byť overený, no keďže ide o veľmi čerstvú udalosť, bude to chvíľu trvať. Slnečný výbežok. Záznam pochádza zo 4. júna 2025 a celý moment pôsobil zvláštne pokojne. Slnko spočiatku vyzeralo úplne normálne, jasné a stabilné, až kým sa z jeho vrchnej časti nezačal dvíhať drobný, ostrý výbežok. Vyzeral ako tenký hrot svetla. Nechvel sa, nezmizol, len tam pokojne zotrvával. Okolitý vzduch pôsobil jemne a hmlisto, čo ten zvláštny jav ešte viac zvýrazňovalo. Vyzeralo to tak nepatrične, že ste sa museli zastaviť a popremýšľať, čo by mohlo niečo také spôsobiť. Záhadná aktivita nad Arizonou.
Svedkovia zaznamenali sériu svetiel, ktorá dodnes metie odborníkov. Video ukazuje jasný vertikálny ľud svetla, prerážajúci nočnú oblohu, obklopený desiatkami i menších svetiel usporiadaných do meniacich sa vzorov. Najprv sa predpokladalo, že ide o svetlice alebo lietadlá, no presnosť a veľkosť svetiel túto teóriu rýchlo vyvrátila. Aspoň tak si to ľudia chceli vysvetliť. Vyšetrovatelia dodnes neurčili pôvod tohto javu a žiadna oficiálna inštitúcia sa k nemu neprihlásila. Extrémne vzácny jav v Tibete. Výskumník v horách Tibetu zachytil niečo, čo obloha ukazuje len veľmi zriedka. Namiesto bežného bieleho alebo modrého blesku sa z oblakov spustil obrovský červený lúč, ktorý uvoľnil vlastnú energiu. Záznam ukazuje vysoké červené a rúžové útvary smerujúce k Zemi. Objavili sa len na zlomok sekundy, no boli dostatočne jasné na to, aby osvetlili celý horizont. Išlo tzv. Červený sprite, vzácny výboj plazmy, ktorý vzniká vysoko nad búrkami. Voľným okom je takmer neviditeľný a len zriedka býva zachytený na kameru. Glitch v Matrixe. Pre tento úkaz neexistuje žiadne rozumné vysvetlenie. Záznam pochádza z 25. júla 2025 v oblasti Greektown v Detroite. Na oblohe sa objavil zvláštny vzor, ktorý nebol výsledkom chyby kamery. Ako vidíš, na čistej modrej oblohe sa začínajú formovať štruktúry, pripomínajúce včialie plasty. Keď osoba namierí telefón nižšie, je ešte jasnejšie, že vzor zostáva len na oblohe. Vyzerá to ako pulzujúca batéria, ako by samotná obloha mala vlastnú štruktúru. Je to absolútne šialené. Kríž v mesačnom svetle. Ďalší obrázok, ktorý sa rýchlo šíril internetom, pridal oblohe ešte viac tajomstva. Zachytával oblak okolo mesiaca v dokonalej podobe žiariaceho kríža. Najviac ľudí zaskočilo, že kríž pôsobil, ako by sa nachádzal za mesiacom, ako svetlo, ktoré sa tlačí z druhej strany. Fotografia sa rýchlo rozšírila a žiadny oficiálny zdroj nepotvrdil, či bola upravená. Pre mnohých to však nebolo dôležité. Brali to ako znamenie. Niečo, čo dáva nádej v čase, keď ju ľudia zúfalo hľadajú.